Dobrý deň, milí diváci. Dnes by som vám chcela predstaviť produkt Seacode Tube HF220, čo je vlastne Bluetooth handsfree zariadenie, ktoré sa montuje na slnečnú clonu vozidla. Obsahom balenia je samotné zariadenie, autonabíjačka a náhodné použitie. Základné funkcie zariadenia. Zariadenie má podsvietený OLED displej, ktorý slúži na zobrazovanie informácií z pripojeného mobilného telefónu. Toto handsfree má v sebe internú pamäť, do ktorej sa ukladajú telefónne kontakty. Toto zariadenie má aj možnosť prehrávania audiosúborov priamo z mobilného telefónu pomocou Bluetooth zariadenia. Funkcia Multipoint umožňuje spárovanie dvoch aktívnych telefónov a celkovo je možné uložiť až 8 neaktívnych telefónov. Interná pamäť je schopná absorbovať až 300 kontaktov. DSP technológia umožňuje odstrániť neželaný šum a hluk. Zariadenie má takisto 3,5 mm výstup, ktorý slúži na pripojenie autorádia a Bluetoothu. Tu môžete vidieť zariadenie Seacode Tube, ktoré sa montuje na slnečnú clonu vo vozidle. Má aj otočný displej a momentálne môžete vidieť, ako jednoducho sa pomocou dlhého kábla autonabíjačky dá šikovne dobíjať. Ďalšie funkcie a vlastnosti zariadenia sú: zariadenie má zabudovanú LiPo batériu, je tu možnosť hlasového vyrážania, aktualizácia je možná cez USB konektor, pohotovostný režim zariadenia až 550 hodín a dĺžka hovoru môže byť až 6 hodín.